Milí šachoví priatelia, chceme vás pozvať 19. apríla, útorok, hneď po Veľkej noci, kedy deti ešte majú prázdniny, na turnaj Jarné prebudenie. Bude to v Rači, v starej jedálni, perfektný deň, na obed pizza a po turnaj budeme strieľať z luku. A budem tam aj ja, takže to potom musíte prísť. Tešíme sa na vás.